Čau, Starky. Dobré ránko, dneska sa nachádzame na strelnici Zohor. Ideme si urobiť s príslušníkmi ozbrojených zložiek jeden bezplatný spoločný tréning. Tak uvidíme, ako to vypáli. Pripravili sme si pre nich niekoľko cvičení. Niektoré tu budete môcť vidieť, niektoré bohužiaľ skrz toho, že to je vyslovene pre príslušníkov, bohužiaľ odtiaľ to katneme. Robím tu za vás. Dobre, tuto nie sú preteky dneska, dobre? Je to základný tréning, čiže šup, šup, back. Ekel, urob aj na toto. Nejaké puzdierko. Úplne, že vstup, to sa volá, že vstup ohovne. Máme ešte hodinku štvrť času. Ideme niečo natočiť ešte pre boss. Don't lose your grip cause you might fall out again. I'll fight with need for speed. I'm not switching the lane. A o 10 nám už prídu chalanie babi, s ktorými natrenujeme. Dúfam, že to všetko stihneme. A že hlavne, že nám dneska nebude pršať. Keď to budete robiť po svojom, je to na vás, ja ukážem len smer, ktorý mi funguje. Vyskúšajte si to, keď si to vyskúšať nechcete v rámci toho, robte si to po svojom, cieľom je, aby sme ten terč naozaj trafili. Dobre? A na začiatok si teraz ideme prejsť absolútne základy strelby, čiže ideme mierenka, ideme si pozrieť, ako strieľajú, čiže dáme si 3 rany, pozrieme, ak im tie 3 rany pôjdu, ďalšie 3 rany. Mierenka není pointou dnešného tréningu, ale máme tu ľudí z rôznych, jak by som povedal, zložiek, rôzne strelecky vyzretých, takže musíme vždy ten tréning prispôsobiť tomu najslabšiemu z týchto ľudí. Takže uvidíme, čo v nich je a pevne verím, že dnešný tréning ich opäť posunie niekde o krok vpred. Ako náhle spadám terč, schovám sa za zárubňu, to bude prvá časť, keď ja poviem hop, čiže vykrajujem, schovám sa, dobre, lebo strieľal. Budeme robiť všetko teraz na povel, len preto, aby ste našli recept. Nahodíte zbraň, dobre, nabitú a vystrelíte raz a budete držať tú spúšť. Vy máte tieto dva vektory, čiže reagujete každý iba na ten svoj terč, áno? Končatinové škrtidlo slúži na to, že pokiaľ máme niekde v nejakej krízovej situácii nejaký zásah a masívne krvácam, viem si tým veľmi rýchlo a efektívne zastaviť v tej končatine to masívne krvácanie. Masívne krvácanie je také, kde tá krv naozaj strieka. Dobre, nebavíme sa o porezanom prste z kráni cibule, ale vyslovene o striekajúcej krvi.
ďakujem za dnešný tréning. Ja pevne verím, že ste si to aspoň trošku užili. Vidíte, že proste bolo nás brutálne veľa, my sme dali 10 slotov, nakoniec sa prihlásilo si za jeden večer 17 ľudí, čo som brutálne že rád, že je toľko ľudí. Nejakí potom ochoreli, nejakí sa pridali a nemali sme to srdce, že niekomu odmietnúť ten tréning, tak nakoniec sme dobrali 15, ale vidíte sami, že ten výsledok bol taký, že boli zbytočné prestoje a chceli sme hlavne sa sústrediť na také veci, čo možno v službe využijete. Ja teda dúfam, že vám to aspoň trochu niečo dalo, že ste sa aspoň trochu posunuli ďalej. Na jeseň si urobíme ešte takýto jeden bezplatný tréning do konca roka. Čiže treba nás sledovať, keď tam to vyhodíme, aby ste chceli znova prísť, že sa vám to ľúbilo. Tak záleží to, že kto príde. Keď príde niekto, kto tu ešte nikdy nebol, tak asi urobíme ten istý tréning, ak by ste prišli tí, čo ste tu boli. Tak zase by sme urobili nejaký taký tréning, ktorý by vás ďalej posunul, aby sme ďalej pracovali. Tak máme za sebou prvý tréning pre ozbrojené zložky, alebo teda pre príslušníkov ozbrojených zložiek, ktorý sme robili bezplatne. Cieľom bolo ich trošku posunúť vpred. Ja si myslím, že fajn. Na jeseň dáme asi ďalšie kolo. Priznám sa, že som už vydýchnutý, od rána som nejedol, je 15:30, teším sa na obed. Tréning sa nám trošku preťahol. Mali sme 10 slotov, nakoniec nám došlo 13 ľudí. Ja ale musím povedať, že prvý deň alebo prvý večer sme to nestihli ani stopnúť. Z 10 slotov, ktoré sme vyhodili von, sme zrazu mali 17 ľudí, ktorí chceli prísť, nejakí nám ochoreli, čiže preto sa nám to znížilo. Nejakých sme potom už aj museli podmietať. A je to práve preto, že my by sme radšej zobrali všetkých, ale potom ten tréning zbytočne má prestoje a dlho to všetko trvá. Takže na jeseň znova 10 ľudí je tu vítaných. Čisto sterilita. Úplne, že pozriek máš sterilné ruky z toho. Poďte chalani, berem vás na kávu. Čo, ale spomínal si pizzu ráno? Nie. Káva. Ja sa momentálne ponáhľam, je 9.7. Sú to 3 roky, čo som si zobral svoju manželku za ženu, takže sa ponáhľam s ňou oslaviť výročie.